Čistenie suchým práškom je forma dočasného čistenia podľa normy ENORM D2210. Táto metóda čistenia sa nedá použiť na čistenie zvieracích kožušín alebo kobercov s dlhým vlasom. Aby bolo možné nájsť správny postup čistenia pre rôzne textilné povrchy v súlade s ENORM D2210, je potrebné identifikovať koberec a najmä rozlíšiť rôzne vlákna. Toto je rastlinné vlákno, toto je živočíšne vlákno a toto je syntetické vlákno. Pomocou skúšky ohňom sa dajú ľahko rozlíšiť rôzne typy vlákien. Rastlinné vlákna sa pomerne ľahko spaľujú, dymia a páchnú ako spálené drevo alebo papier. Výsledkom je belavý popol. Živočíšne vlákno má prirodzenú ochranu proti ohňu a dymu, preto tak ľahko nehorí. Páchne ako spálená rohovina alebo vlasy a zvyšky sa dajú ľahko rozotrieť medzi prstami. Syntetické vlákno dobre horí, vlákno sa taví. Zvyčajne je cítiť po plaste alebo syntetickom materiáli a po vychladnutí vlákna zostáva guľovitý tvrdý zvyšok. Na určenie správnych metód čistenia si pozrite podrobné informácie v našej príručke Reinigungstechnik, aby ste predišli poškodeniu kobercov počas čistenia. Pri všetkých čistiacich aktivitách sa musia dodržiavať všeobecné bezpečnostné a ochranné opatrenia. V závislosti od prostredia a od toho, či ide o chúlostivé povrchy, možno budete potrebovať krycí a lepiaci maskovací materiál, rohož na zachytávanie nečistôt, značku nebezpečenstvo pošmyknutia a potrebné osobné ochranné prostriedky, ako sú rukavice, ochranné okuliare a bezpečnostná obuv. Pred začatím akejkoľvek čistiacej aktivity je potrebné skontrolovať povrchy, na ktorých sa bude pracovať a priľahlé povrchy, či nedošlo k predchádzajúcemu poškodeniu a posúdiť možné poškodenie. Akékoľvek abnormality sa musia zdokumentovať a nahlásiť klientovi, zákazníkovi alebo nadriadenému. Na túto prácu sú potrebné tieto chemikálie: suchý prášok, studený sprej na odstraňovanie žuvačiek a oddeľovač škvrn rozpustných vo vode a rozpúšťadlách. Na použitie zariadenia a strojov budete potrebovať biele absorpčné utierky, kefy na čistenie kobercov, vertikálny vysávač a čistič kobercov. Pri odstraňovaní žuvačiek sa najskôr žuvačka šokovo zmrazí studeným sprejom, potom pomocou zaoblenej strany lyžice alebo iného okrúhleho predmetu opatrne vyškrabte žuvačku z vlákien. Na odstránenie škvrn použite vhodný oddeľovací prostriedok, buď na škvrny rozpustné vo vode alebo nerozpustné vo vode, a opatrne ho naneste krúživými pohybmi pomocou savej bielej handričky. Potom by sa mal koberec dôkladne povysávať alebo v závislosti od vlákna vyčistiť kefou. Suchý prášok na koberce sa nanáša v rukaviciach priamo na koberec. Pomocou čističa kobercov sa môžete pohybovať po vlákne pozdĺžne a priečne. Po uplynutí reakčného času alebo času schnutia približne 30-45 minút v závislosti od výrobku by sa mal koberec dôkladne povysávať. Aby sa dosiahol optimálny vzhľad, velúrové koberce sa na záver prejdú vertikálnym vysávačom alebo podlahovou kefou, aby sa zabezpečilo, že vlákno leží v jednom smere.